Romana Janekova u mikrofonu teďkom 3 góly, důležitý body. Bylo to trošku nervózní z začátku. Tak zo začiatku sme sa báli, že ako to dopadne, ale verili sme si na tie Rusky a dobre sme sa na ne pripravovali, aj sme sa dobre nahecovali pred zápasom, takže tento výsledok je zaslúžená odmena. Když vám nešla ta první třetina prosadit se nějak víc, byla trošku nervozita, čekali jste, že dáte víc gólů na začátku, Rusky trošku změnili taktiku, hrozili trochu víc? Ani nie, práve sme čakali takýto začiatok, že to bude zo začiatku opatrné a že potom postupne sa to bude pridávať. V prvej tretine sme boli jednoznačne my lepšie, v druhej tretine nás Rusky vybehli, to sme boli trošku zaskočené tým, ale myslím, že sme to mali celý čas aj pod kontrolou. Ďakujem.